Bež, ahoj. Čo sa deje? No proste vrábec, chápeš to? Tak som chcela vyhrať tú našu stávku, tak som išla pozvať na rande prvého, čo stretnem, no a vrábec ma rovno poslal do ryti. Vraj už má nejakú tú svoju bohyňu, či čo? Bohyňu? On mne povedal, že som bohyňa? Bože. Počkaj, o tebe? Ty a vrabec. No, áno, ja a vrabec, ale my sme to už vôbec neplánovali. Si to kedy plánovala povedať toto? A najlepšej kamoške, chápeš to? Chcela som ti to povedať. Ty si neuvedomuješ, že ja som sa pred ním kompletne strápnila kvôli tebe? Vieš čo, ja som ako mala tušiť, že ty osloviš práve toho muža, ktorého ja tak milujem a on miluje mňa. Áno, milujem. A o to čo? Čo? Nemáš náhodou ota? Mám. A čo teraz plánuješ, mať dvoch naraz? Nenapadlo ti, ako sa môže o to cítiť, keď ho podvádzaš? Tak si dobre spomeň. Spomeň si na to, ako si sa cítila ty, keď tvoj muž mal inú. A ty teraz také isté svinstvo ideš robiť Otovi? Najvyššie s nejakým plešatým géniom. Pretože Oto je tiež plešatý. Wow, to je teda argument. Vieš, Jarka, čo? Toto som o tebe fakt nečakala. Ako je mi z toho fakt na grb. Behušaj ma. A vy mi ani nechoďte na oči. Oto Klein, nech je akýkoľvek, toto si od vás nezaslúžil. Nikto si to nezaslúži. Behuš. Fuj. Prosím. Počúvaj. Behuš má asi fakt pravdu. Kým to nepovieme Otovi, tak by sme sa naozaj nemali stretávať. Akože nie? A dnes večer čo? Voldemort je stále preč. A Overwatch čaká iba na nás dvoch. Ja mám pocit, že je to nefér, vieš? Ja si myslím, že by sme sa nemali stretávať ako vôbec. Jarka, ty chceš obetovať našu lásku kvôli morálke, Jarka? Nie, Čo je? Čo sa tváriť, ako by niekto umrel? Pán doktor, váš pacient.